Keď sa raz Klinček vracal z lyžovačky, zbadal závej čudného vtáka. Istotne cudzinec, pomyslel si a úctivo sa poklonil. Guten Tag, sprechen Sie Deutsch? Potešil sa papagáj. Nein, priznal sa Klinček a vták ho napomenul. Tak hovor, ako ti zobák narástol. Môj pán nechal otvorenú klietku, ja fank do sveta a teraz nemôžem nájsť cestu nazad. Pozvali zatúlaného vtáka do chalúbky, aby u nich prenocoval a hneď ho aj vyspovedali, do ktorej dediny patrí. Hostili papagája ako nejakého kráľa. Vták maškrtník si však začal ešte aj vyberať. A vajíčko, alebo rezanček, keby sa u vás nedašli? Natvrdo, páni, natvrdo, veď sa mi zubák zalepí. Papagáj vedel 7 rečí a jeho rozprávanie o horúcej Afrike bolo radosť počúvať. Preto mu ustlali na teplej peci. Ráno sa papagájovi do tej zimy veru nechcelo. Našiel si výhovorku, že bez značiek on cestu domov nenájde a vrátil sa do chalúbky. Vzal mašličky a vyznačil papagájovi cestu. Zbadala ho chamtivá líška. Čože to robíš, trpazlíček? Mari tu budú preteky? Vyznačujem cestu Kohútikovi, ktorý tu zablúdil. Líške viac nebolo treba. Len čo sa vrátil Klinček do chalúbky, pozbierala všetky mašličky. We'll be right back.
prefíkaná líška oklamala dôverčivého papagája. Neborák vletel za ňou rovno do jej brlôžka. Takého krásneho kohútika som ešte nikdy nejedla. Kvotralíška, čo ste načisto oslepli? Vary nevidíte, že ten cudzinec je chorý? Len sa mu prizrite. Raz je žltý, inokedy zelený. Papagaj pochopil, že ho kamaráti chcú zachrániť. Hneď sa zatváril, že je vážne chorý. Líška nevedela, čo má robiť, preto jej Klinček ochotne poradil. Aj Maťo sa pridal, lebo sa mu fígel zapáčil. A tak sa viezol papagáj domov ako vzácny diplomat z cudziny. Ešte dlho, dlho po tej príhode Maťo s Klinčekom každému rozprávali, ako vo svojej chalúpke hostili cudzinca.